Nachádzame sa v okrese Zlaté Moravce. Za mnou je dedinka Veľké Vozokany a predo mnou po pravej ruke je pamätná tabuľa Vozokánskeho leva. Veľkovozokánsky lev sa vrátil. Zastav pútnik a čítaj. V jeden deň tu padli 4 hrdinovia z jednej rodiny. Teraz vás pozývam prechádzkou Slivkovou alejou, ktorá nás dovedie k samotnému pamätníku Vozokánskému levovi. Nachádzame pri samotnom pamätníku Vozokánskeho leva. Teraz vám poviem, čo sa tu odohralo. Ale najskôr vám poviem, čo je ten Vozokánsky lev. Vozokánsky lev je majestátny bronzový pamätník v okrese Zlaté Moravce medzi Veľkými a Malými Vozokánmi. Odohrala sa tu krvavá bitka medzi Osmanskou ríšou a kresťanskými vojskami. V roku 1652 sa Turci podnikli nájazd na Veľké Vozokany. Adam Forgáč, veliteľ Novozámockej pevnosti, sa tu postavil so svojím vojskom spolu s 300 nemeckými mušketiermi a sedliackou armádu pozastaviť tento útok. Do vojny sa zapojilo 4 synovia rodiny Esterházyovcov, ktorí tu napokon padli. Turci stratili vyše 600 a 700 mužov. Kresťanská armáda stratila vyše 100 mužov. Sedliacká armáda sa ukryla do týchto lesov. Už sú tu není. Postavila sa tu Forgáčová armáda a 300 nemeckých mušketierov proti 2 skupinám janičiarom a 4 sipáhov. Bitka tu bola moc krvavá, padli tu veľa mužov. Napokon sedliaci sa vystrčili z týchto lesov a sekali kone, aby Turci padli s koňou a aby ich tam posekali. Turci napokon odišli s dlhým nosom preč. Už som raz hovoril, že na tomto poli padli 4 hrdinovia Esterházyovcov. Preto na ich počesť Imrich Esterházy v roku 1734 dal postaviť pomník leva. Na podstavci leží erb Esterházyovcov a nad ním je lev, ktorý pravou ľavou zašlapuje tureckú zástavu. Zastav sa pútnik a čítaj.